Šiestý, veľmi dôležitý bod pre mužov a pre mužskú energiu je, že žena sa musí pri tebe cítiť v bezpečí. Musí sa cítiť milovaná, musí sa cítiť byť pre teba krásna, musí cítiť, že nebudeš na ňu zlý, keď sa ti zdôverí, keď sa ti otvorí, keď bude úprimná, keď bude nežná, keď bude ženská, keď bude aj slabá, keď bude plakať, že ty nebudeš ten debil, ktorý na ňu bude hnusný. Ty nebudeš ten primitív tebe múdrovať. No ty malá, kúkni sa, ty mi tu pláčeš a deti v Afrike, kúkni sa, te tam hľadujú. No. Chápeš? Si muž, si ten, kto situáciu zvláda. Ty tej žene nepovieš múdrovať, ty nebudeš odporný. Poď sem, drahá, ja ťa objímem. Ľúbim ťa, tu si v bezpečí. Chápeš? Ty nekričíš, lebo kríkom žena stráca pocit toho, že je pri tebe v bezpečí. Ty držíš svoje slovo. Ty si tu pre ňu. A tým, že vytváraš bezpečné prostredie, budeš mať úžasnú intimitu. Budeš mať úžasnú ženu doma, ktorá ťa bude milovať, ktorá ťa bude variť, ktorá ťa bude nosiť na rukách, ktorá ťa bude velebiť, chváliť pred kamoškami. Ty nemusíš byť žiarlivý, ty sa nemusíš báť. Tvoja žena pôjde do fitka, bude tam 300 chlapov sedieť. Ale ona uvidí len teba, len ten môj jeden. Ten je najlepší. Pri ňom som v bezpečí. To je on, to je môj chlap. Milujem ho.